Ahojte ženky, a vidíme sa tu znova, takže už nám to pokračuje vyššie a vyššie tie týždne. Za chvíľu už pomaly budeme končiť a už nebudem pridávať tieto príspevky, však po porode sa to vlastne končí. Ale ešte vám aj, nebojte sa, ukážem vám dieťatko aj všetko vlastne. Tento týždeň by som chcela nadviazať vlastne na ten minulý týždeň na video, čo som vám vlastne hovorila o knihe Psychológia pre milujúcich rodičov, o tejto. Tak by som chcela tento týždeň nadviazať, lebo vlastne mám ešte literatúru, čo sa týka vlastne dieťatka, alebo môjho vlastne zisťovania, alebo môjho nadobúdania vedomosti ohľadom rodičovstva, materstva aj vlastne toho všetko, čo to dieťatko potrebuje a tak ďalej. Keďže nechodím vlastne na žiadne tehotenské kurzy, lebo nám to bohužiaľ nevyšlo. Lebo väčšinou tam teda akože sú tie laktačné poradkyne, psychologičky a zdravotné sestry, spôrodnice a tak ďalej. A oni vám tam vlastne hovoria, že čo ako aj ukazujú a tak ďalej. Nám to bohužiaľ nevyšlo, tak som si teda zaobstarala nejakú literatúru a teda čítam. Buď už cez internet budete, ak teda chcete, ale ja som dala prednosť teda klasickej knižnej verzii, pretože pre mňa je kniha, keď už sa mám aj niečo naučiť, aj niečo čítať, tak kniha je vlastne proste kniha, chytíte do ruky, pozriete, vidíte, nemusíte nič hľadať na telefóne, tak mám radšej teda klasickú knihu, tak teda som alebo teda časopis alebo nejaký rešerš a tak ďalej, tak mám radšej teda v klasickej papierovej verzii, aj keď to už asi staromodnejšie v dnešnej dobe. No, každopádne o tejto knihe som vám hovorila, aká je fakt perfektná, pokračujem s ňou ďalej, snažím sa ju nosiť naozaj, aj keď idem autobusom, tak do autobusu si ju vezmem, čítam si. Ono je potom najlepšie, keď si tam robíte nejaké zvýraznenie, alebo počiarknete, alebo niečím, alebo si tam, teraz sú tie lepiace malé papieričky, si, pardon, prilepíte, ak vás niečo zaujíma, pretože ono tým, že nie ste doma v kľude a nečítate si to, ale čítate to napríklad chvíľu v autobuse, cestou niekam, chvíľu naspäť zase cestou, tak je to také trošku roztrúsenejšie a tak sa k tomu ešte vlastne lepšie vrátiť, ale robila by som to aj keby, že to čítam doma v kľude, iba, lebo mám rada v tom poriadok a viem sa potom k tomu lepšie vrátiť, aj výzorovo si to pamätám podľa fotografickej pamäti a tak ďalej. Takže vlastne to je k tej knihe. No a mám ešte jednu knihu, ja som zvolila teda, chcela som najprv iný titul, ale bohužiaľ bol vypredaný a museli by sa robiť do tlače tej knihy, čo vlastne nikto nevie, kedy bude a nezistila som, že či sa chystá alebo nechystá do tlač a kedy bude teda predajná, lebo mi to nikto nevedel povedať ani v žiadnom vlastne knihkupectve. Tak som nakoniec vybrala z tých, čo mali a čo boli prístupné, sa mi najviac páčila táto. Je takého menšieho formátu, že nie je klasická veľká A4. Pardon. Nie je klasická veľká A4. Je to trošku menší formát, takže sa vám ľahko zmestí aj do ruksaku, nie je to veľké. Je trošku síce hrubšie, má klasickú takú tú pevnú väzbu. Na boku, čož táto nemá, táto má takú skôr časopisoidnú, alebo ako to nazvem, tenšiu. Tá má klasickú hrubu, ale aj tak som si na ňu spravila z klasického obalu na zošitý obal, aby sa mi teda nezničila. No a je to vlastne nová veľká kniha o dieťati, hej, že čo všetko rodičia musia vedieť. Je tam super, čo tam je, tak vlastne je to až po je to vlastne až po tretí rok života toho dieťatka tam popísané, hej, sú tam aj rôzne choroby, ktoré by napríklad mohlo mať to dieťatko, zistíte, že ako čo
sociálny vývin, materský, motorický, napríklad v druhom veku to je rituály, nejaké prvé vety, spánok, nuda, prvé hračky, ako čo s tým, čo robiť, hej, takže vlastne táto kniha vám neslúži iba na začiatok, ale slúži vám vlastne akoby na prvé 3 roky s tým, že nemusíte si ju prečítať celú, kým porodíte, hej, táto by bola vhodnejšia asi, kým porodíte, možno aby ste vedeli, ako sa správiť k tomu dieťatku, aspoň teda niektoré z tých častí si vyselektovať, lebo predsa len keď už teraz nebudem asi stíhať úplne všetko prečítať, tak aspoň budem selektovať, ako hovorím. Túto knihu vlastne nemusíte celú prečítať tým, že ona má skoro 400 strán. Je to až po tretí rok, ako hovorím, takže vy si môžete vlastne prečítať to Tehotenstvo, radosná novina, hej, aj ten, pardon, ak si to teda nekúpite na začiatku tehotenstva, tak ja už asi tiež vynechám to, ten začiatok, nejaké info o dvojčkách, trojčkách, tehotenský kalendár, tehotenský test, ako som to zistila, tak ďalej, hej. Skôr ma teda asi bude zaujímať ten pôrod, prvé hodiny, spôsob, medikamentozne tíšenie bolesti, zákroky, dojčenie, prvé hodiny po pôrode, 6. nedele, plán pôrodu a tak ďalej. Hej, že tu je to všetko vlastne opísané. A čo sa týka toho samotného pôrodu, to určite akože si chcem prečítať, to je nejakých 60 strán, necelých alebo 40, ak dobre počítam. Takže to nie je také hrozné s tým, že oni sú tam vlastne aj obrázky, hej, vo vnútri. A tiež to nie je všetko písané od kraja, to sú nejaké typy zaujímavosti na boku, obrázky, takže vlastne to nie je také náročné pri tom pôrode, hej, vidíte, takže to ani to písmo nie je nejaké extrémne malinké, drobnúčke, takže ono sa to bude aj rýchlo čítať v podstate. Tie základné veci o pôrode a už potom vlastne postupne si budem čítať aj ten prvý rok. Prvé kročiky, nejaký vývin počas prvých 12 mesiacov, emociálny, sociálny, bezpečná domácnosť, učenie, hra v prvom roku, dojčenie, umelá výživa, doplnky mliečnej výživy. Telesná hygiena od hlavy po pety, to znie zaujímavé, to ma bude určite zaujímavé, 199, to si... Budem určite pozerať postielka. Tu je upokojenie ukričených dojčiat. Tu je napríklad aj obrázok po obrázku, ako prebalovať dieťatko, hej. Že vlastne nemáte to iba popísané, ale je tam aj tá nejaká vizuálna stránka, hej. Nie je to ako video samozrejme, lebo teraz na YouTube nájdete veľa videí, kde vám tam ukazujú celý proces na nejakých detičkách, ako chytiť to dieťatko, ako ho prebaliť a tak ďalej, čo je lepšie si pozrieť samozrejme video, ale môžete si to aj takto, lebo tu sú zase vystihnuté niektoré veci, ktoré vám do toho videa nepovedia, hej, lebo zväčša to iba tak nejak natočia narýchlo a tak ďalej, hej. Takže je tu aj čo je aj teraz veľmi populárne nosenie dočiat v šatke, hej, je k tomu napísané. A napríklad je tu aj o prerezávaní zúbkov a je tu napríklad taká bublinka, čo je po celej knihe, som si všimla. Na boku, čo som hovorila, tie typy, rady a toto, tak je tam, že napríklad vedeli ste, že v jednom poradcovi matiek zo začiatku 19. storočia, takže v podstate nejaké takéto podobnej, obdobnej knihe z 19. storočia, sa pri ťažkom prerezávaní zúbkov odporúčalo narezanie ďasien tomu novorodencovi, hej. Takže takéto zaujímavosti, hej, že aj nejaké historické vám tam dajú, alebo typy, čo...
No a je tu viacej takýchto zaujímavostí, že vedeli ste, hej. Chcel som vám prečítať, ale toto bola zrovna taká hovadina, takže to vám nebudem čítať. Je tu toho veľa, hej, niektoré to vedeli ste, hej, že tak je to vlastne aký baz histórie, že aké sa to kedysi, v podstate momentálne to pre vás není žiadnym spôsobom podstatné, hej, takže to je skôr také, že pre zaujímavosť, ale je fajn, že to tam vlastne dajú, lebo aspoň vidíme, aj my sami, keď čítame tú knihu, že ako sa vlastne tá celková starostlivosť o to dieťatko aj všetko vlastne vyvíja dopredu, hej, aj ten samotný pôrod. Napríklad dneska som volala s rodinou z Čiech a mi vlastne povedali, že ona keď rodila, a to bolo 30 rokov dozadu, 28-30, nejak tak, tak vlastne vtedy ešte neboli akože tie nejaké predpôrodné čakacie tie miestnosti, kde ste sa mohli zosprchovať a tak ďalej, že oni vlastne museli po chodbe chodiť hore-dole, nechceli ich ani pustiť si sadnúť, lebo keď chodili, tak sa vlastne ako keby rýchlejšie otvárali, lebo to dieťatko na nich tlačilo, hej. Takže niektoré ženy chodili celú noc, chodili hore-dole, nechceli im dovoliť sa ani sadnúť. Oni od tej bolesti a všetkého boli tak strašne unavené a potom išli na pôrodnú sálu a ešte museli tlačiť a ešte museli fungovať a ešte splodiť vlastne ten nový život, hej, takže bolo to náročnejšie, teraz v podstate je tam o trošku väčší luxus. Čo som ešte chcela dodať k tej knihe, tak cena bola v podstate priateľná na to, že nie je to kniha, že si ju prečítate počas tehotenstva 9 mesiacov a čau, hej, už neotvoríte, je to vlastne na prvé 3 roky života, takže vy v tých 3 rokoch si to môžete kedykoľvek otvoriť. Pozrieť si, prečítať si, vrátiť sa k tomu, možno zistiť, že kde som spravila chybu a tak ďalej. Samozrejme potom to môžete zase niekomu ďalej darovať, nejakej rodine a tak ďalej. Takže oni sú to kvalitné, hrubé, pevné knižky, hej. Aj ten list, keď chytíte, tak není klasická A4, ale je to taký ten kriedový list, takže pevný proste, že viacej vydrží aj to otáčanie, aj tú manipuláciu s tou samotnou knihou a tak ďalej. Takže túto som zvolila, tá sa mi teda páčila, lebo bola aj veľká kniha, tuším, o materstve, alebo nejak tak sa to volalo. To bolo skôr, čo sa týka formátu, tak nebola takáto malá, ale bola väčšie. Tam boli napríklad rozpísané choroby, že ako napríklad ošetriť dieťatko a tak. Celkom dosť slušne, ale nemyslím si, že to tak treba, lebo aj tak, keď sa niečo tomu dieťatku stane, tak asi pôjdete s ním k doktorovi, hej, a zase už nejaké klasické porezanie a tak ďalej viete ošetriť, hej, takže tam som radšej teda zvolila toto, hej, že mám do 3 rokov taký ten základ. Takže to som toto zvolila. Ako nejakú inšpiráciu sa môžete inšpirovať, hej, akože ak sa vám bude páčiť iná kniha, tak určite si zoberte inú. Mne sa teda najviac z tých, čo my sme mali, páčila táto. A potom ešte som zvolila trošku niečo také, ako keby, ako nazveme to mainstreamovejšie. Je to časopis Mama a ja. Zvolila som si aj kvôli tomu, lebo vlastne niektoré veci sú tam zaujímavé a viem, že ten časopis spolupracuje odkedy vyšla táto kniha aj s touto knihou, hej. Takže oni do niektorých tých článkov vlastne dávajú úryvky z tejto knihy ako zdroj ho uvádzajú a je to zaujímavé, na margo toho vlastne napíšu aj celý ten článok a tak ďalej, hej. Sú tu aj nejaké novinky, inšpirácie, hej, dizajnové vecičky a tak ďalej. Sú tu napríklad články nedávno som čítala, tu mi to vyskočilo, Darujte materské mlieko, hej. Píšu to vlastne odborníci, je tam vždy uvedený ten odborník, ktorý tu napísal, nejaká laktačná poradkyňa alebo psychologička a tak ďalej, hej. Pediatrička, tak snažia sa vlastne aj s tými odborníkmi spolupracovať. A vlastne aj s nimi riešite články, že nie je to len také, že niekto si to z niekade vycúcal, akože áno, sú tam aj
aj také, ale zase viete si to vyselektovať, hej. Sú tu zaujímavé veci. Napríklad tu je, že prvý rok a práve tu je uvedená tá psychológia, moja psychológia, hej. Teda psychológia premlúvajúcich rodičov je tam uvedená ako zdroj. A je tu z nej aj citované. Takže to je zaujímavé. Sú tu rôzne ďalšie napríklad recepty, čo dieťatku aj sebe po porode. Akože tie články sa dosť menia, hej. Ono, je to proste časopis, hej. Ale teda dá sa z toho vybrať si, teda aspoň mne to príde zaujímavé. Akože niektoré články viem, že tuto hneď na začiatku som rovno preskočila, lebo to mi prišlo ako úplná hovadina a bol tu článok o vlastne... Článok sa bola dobré, hej, že etiketa je dôležitá aj doma, ale vlastne bolo to o nejakej mamičke, ktorá pracuje pre pani prezidentku Slovenskej republiky, hej. A teda, pravdu povediac, som to preskočila, že toto proste čítať nebudem. Ale napríklad moja mamka to zaujalo, takže som prečítala ten časopis a ona si to prečítala. Tak je to vlastne o tom aj, čo vás zaujíma. Ale myslím si, že ten časopis je celkom fajn a viete si z neho vybrať, čo sa vám páči a čo nie, hej. Takisto aj sú tam vlastne reklamy, nejaká DM-ka tam má, nejaké detské vetičky tam ukazuje, alebo teta a tak ďalej, hej. Takže napríklad aj tam si viete pozrieť, že aká je novinka, možno ak by sa vám zapáčila, nezapáčila. Je to na vás, hej, akože zobrala som to ako taký vedľajší nejaký zdroj a teda celkom akože zaujímavý. Takže v podstate mám ako keby tieto tri veci, hej, momentálne, ktoré sa snažím nejako priebežne čítať, pozerať si a tak ďalej, hej, keď mám čas. Aby som bola čo najlepšie pripravená, ono aj tak človek v podstate na to príde až keď sa to narodí a bude to držať, aj tak možno mu všetko vypadne a nič nebude vedieť, hej, tak ono to môže byť akože. Ale myslím si, že ako písali v tej psychológii pre menúcich rodičov, že už len to vedenie, že vy vlastne máte tie informácie v hlave a viete, tak je oslobodzujúce, hej, pre tú mamičku, lebo keď ja nevie nič, tak možno, že je o to viacej vlastne nekľudná a tak ďalej, takže mňa napríklad aj toto, že ja si môžem o tom prečítať, zistiť aj z týchto rôznych stránok, či už psychologickej, alebo pediatrické a tak ďalej, hej, že sú tam nejaké dôkazy o tom a tak ďalej, tak je pre mňa vlastne oslobodzujúce, že to viem, hej, a že nebudem škodiť tomu dieťatku, aspoň podľa toho môjho uváženia. Takže tak. Je to na vás, či si budete niečo čítať alebo nie, či sa budete venovať iba nejakým článkom na internete. Ale ja som teda zvolila tieto tri publikácie a kľudne mi napíšte pod toto video, že aké knihy ste vlastne vy zvolili, alebo časopisy a tak ďalej, že čo sa vám nejako osvedčilo. A určite som zvedavá a pozriem si to, ak o nich teda neviem a nezamietla som si ich tak nejak v hlave možno. Bude ma to teda zaujímať a vidíme sa ďalší týždeň. Čaute!